Keď sa Ježiš dozvedel, že farizei počuli, ako získava a krstí viac učeníkov než Ján, hoci Ježiš sám nekrstil, ale jeho učeníci, opustil Judsko a odišiel znova do Galilei. No musel prejsť cez Samáriu. Dostal sa tak do samaritánskeho mesta menom Sichar, blízko pozemku, ktorý dal Jákob svojmu synovi Jozefovi. Tam bola Jákobova studňa. Ježiš bol ústatý z cesty a tak si sadol k studni. Bolo asi 6 hodín. Tu prišla istá samaritánska žena nabrať si vody. Ježiš jej povedal: Daj sa mi napiť. Jeho učeníci totiž odišli do mesta nakúpiť potravu. Samaritánka mu povedala: Ako to, že ty, Žid, žiadaš odo mňa, Samaritánky, aby som sa ti dala napiť? Židia sa totiž so Samaritánmi nestýkajú. Ježiš jej na to povedal: Keby si vedela o Božom dare a kto je ten, čo ti hovorí, daj sa mi napiť, ty by si požiadala jeho a on by ti dal živú vodu. Žena mu povedala: Pane, ani vedro nemáš a studňa je hlboká. Odkiaľ teda vezmeš tú živú vodu? Si jazda väčší ako náš otec Jákob, ktorý nám dal túto studňu a pil z nej on, jeho synovia i jeho dobytok? Ježiš jej povedal: Každý, kto pije z tejto vody, bude opäť smedný. Kto sa však napije z vody, ktorú mu dám ja, nikdy nevysmedne. Ale voda, ktorú mu dám, stane sa v ňom prameňom vody prúdiacej do večného života. Žena mu povedala: Pane, daj mi tej vody, aby som už nebola smedná a nemusela sem chodiť po vodu. On jej povedal: Choď, zavolaj si muža a príď sem. Žena mu odpovedala: Nemám muža. Na to jej Ježiš povedal: Správne si povedala, nemám muža, lebo si mala 5 mužov a ten, ktorého máš teraz, nie je tvoj muž. To si povedala pravdu. Žena mu odpovedala: Pane, vidím, že si prorok. Naši otcovia sa klaňali Bohu na tomto vrchu, ale vy hovoríte, že v Jeruzaléme je miesto, kde sa mu treba klaňať. Ježiš jej odpovedal: Ver mi, žena, že prichádza hodina, keď sa nebudete kláňať Otcovi ani na tomto vrchu, ani v Jeruzaleme. Vy sa kláňate tomu, čo nepoznáte, my sa kláňame tomu, čo poznáme, pretože spása je zo Židov. Ale prichádza hodina, a už je tu, keď praví ctitelia budú sa kláňať Otcovi v duchu a pravde. Veď aj Otec hľadá takýchto ctiteľov. Boh je duch a tí, čo sa mu kláňajú, musia sa kláňať v duchu a pravde. Žena mu povedala: Viem, že prichádza Mesiáš, nazývaný Kristus. Keď príde on, všetko nám oznámi. Ježiš jej povedal: Ja som to, ten, čo sa rozpráva s tebou. V tom prišli jeho učeníci a divili sa, že sa rozpráva so ženou. Ani jeden však nepovedal, čo od nej chceš, alebo prečo sa s ňou rozprávaš. Žena tam nechala svoj džbán, odišla do mesta a hovorila ľuďom: Poďte sa pozrieť na človeka, ktorý mi povedal všetko, čo som robila. Nebude to Mesiáš? Vyšli teda z mesta a prišli k nemu. Na kaplnke v poslednej dobe preberáme stretnutia ľudí s Ježišom. Dnes je to stretnutie Ježiša so ženou zo Samárie pri studni. Miesto je Jákobova studňa. Jestvuje dodnes a boli sme sa na ňu osobne pozrieť, možno niektorí aj z vás, čo tu sedíte, ste tam boli a videli, že je 38 metrov hlboká. Patrí medzi jedno z najviac doložených biblických miest. Dá sa tam kúpiť a doniesť domov v malej flaštičke aj voda z tejto Jákobovej studne. Prečítali sme dlhší text Evanjelia Jána, tak ako ho zaznamenal tento rozhovor so Samaritánkou, ktorej tento rozhovor úplne zmenil život. Je to dosť dlhý rozhovor a tento záznam je pre nás veľmi zaujímavý. Celkovo vidíme, že
že tento záznam je vlastne 7 vied alebo súvetí od Ježiša a 6 vied od Samaritánky, pričom tou 7. vetou alebo výrokom Samaritánky sú jej slova obyvateľom mesta Sichar nedaleko tejto studne. Vidíme teda taký ucelený koncept evangelistu Jána, ktorý to zapísal, že dal 7 a 7. Prvá veta Ježišova Samaritánke znie: daj sa mi napiť, je v tom 7. verši. A posledná 7. veta Ježišova znie: ja som ten, čo sa rozpráva s tebou. Keď sa tak zamyslíme a kriticky nad tým textom, tak nás hneď napadne, že v tej dobe neboli ani drony, ani skryté kamery, ani nahrávacie zariadenia. Ako sa mohol Ježišov rozhovor so Samaritánkou, keďže tam boli len dvaja, dostať do Biblie? Niekde za kríkom tam nesedel nejaký zapisovateľ, čo na papírus to zapisoval, čo počul. Z kontextu ale jasne vyplýva, že rozhovor s Ježišom zrejme vyrozprávala žena Samaritánka a potom neskôr ho aj evanjelista zapísal. Sú aj iné epizódy v evanjeliách, a to si všimnite, ktoré sa takýmto spôsobom zachovali pre nás ako Božie slovo, ktoré nás môže inšpirovať aj dnes a hľadáme v ňom inšpiráciu pre naše životy. Pozrime sa spolu na niekoľko myšlienok vyplývajúcich z textu. Kde sa odohralo stretnutie a rozhovor? Pre okolnosť rozhovoru je dôležitá poznámka, že Ježiš bol ustatý z cesty. Dokonca tak, že nešiel ani do mesta na nákup, kam sa vybrali učeníci. Vidíme teda, že Ježiš počas jeho života na zemi bol na prvý pohľad úplne obyčajný muž, ktorý trpel všetkými obmedzeniami, ktoré ľudské telo má. Hladom, smedom, únavou. Studňa bola v tých časoch, podobne ako aj u nás, do doby zavedenia verejných vodovodov, zároveň aj verejným priestorom. Bolo tak najmä v miestach, kde si studňu nemohol dovoliť každý dom, každá rodina. Čo je odlišnosť s našimi tu južnoslovenskými končinami, kde skoro každá domácnosť, ktorá býva v dome, má svoju vlastnú studňu. Spravidla okolo studne na Blízkom východe sa postavila osada, lebo bola dostupná voda. Tým sa studňa stala aj verejným priestorom, kde sa stretávali obyvatelia a najmä obyvateľky z okolia, ktoré si boli nabrať vody. Pri studni v Biblii sa uskutočnilo viacero dôležitých rozhovorov. Pre našu súčasnú kultúru je táto okolnosť stretávania sa pri studni dosť vzdialená. S miestom stretnutia súvisí aj čas stretnutia. Stretnutie sa odohralo na obed, kedy býva v tom mieste zemegule značné teplo a väčšina ľudí si užíva siestu, obedný oddych, kým pominie najväčšia horúčava. O dôvode, prečo práve v takomto nepríhodnom čase žena išla pre vodu, sa môžeme len domnievať. Ale zaiste preto, lebo sa nechcela s nikým stretnúť. Zrejme dôvodom bola jej neobľúbenosť v meste, lebo sa neskôr v texte dozvedáme, že žila už s 5 mužmi a teraz má 6. Hľadala šťastie, ale nedarilo sa jej vstúpiť do trvalého manželského vzťahu. Nie sú napísané dôvody a nie sú ani podstatné. Možno bola opakovane vydaná vdova,
možno rozvedená, nevieme. Pozrime sa ale na pár myšlienok, ktoré sa mi javia ako podstatné z toho rozhovoru. Dôležité je predtým všimnúť si, že Ježiš užíva prirodzené veci či predmety na vyjadrenie hlbokých duchovných pravd. Je v pozitívnom zmysle dvojzmyselný. Nie len tu, ale aj inokedy vo všetkých evanjeliách čítame takéto obrazné vyjadrenia. Svetlo, vietor, voda, jedlo, chlieb, krv, dvere, pastier, víno, kalich, dých, narodenie, smäd a ďalšie, ktoré znamenajú aj vypovedajú niečo iné, než ten chemický alebo praktický význam toho slova. Tým, že Ježiš užíval obraznú reč a tak vyjadroval hlboké duchovné pravdy, tak sa zároveň tieto pravdy stávali jasnými, ale aj nezrozumiteľnými. Je to typická Ježišová obrazná reč, keď je dôležitý druhý alebo ďalší zmysel slov a prirovnaní. Zároveň Ježišov rozhovor so ženou pri studni je príkladom, ako sa môže stať v živote pri náhodnom stretnutí obrovská životná premena. Aj my iste máme skúsenosti z náhodilých stretnutí, ktoré nás radikálne do našej životnej budúcnosti ovplyvnili. Mojou túžbou je, aby aj naša kaplnka Levice bola takouto studňou, pri ktorej sa odohrávajú rozhovory a stretnutia, ktoré vedú k nadšenému koncu. Na konci rozhovoru žena zabudne krčak s vodou a uteká do dediny a nadšene hovorí ľuďom, čo sa jej stalo. Do dediny Sichar sa vrátila iná žena, ako tá, ktorá z dediny odišla k studni. Aj keď v tele a v oblečení to bola tá istá osoba, jej duch ale bol úplne iný. A bola pritom z iného národa, ktorý bol podradný v očiach Židov. Z národa, ktorý mal spontánne ešte viac odmietať Ježiša, ako ho odmietali alebo neprijali Židia. Táto problematická žena spôsobí, že obyvatelia mesta natoľko príjmu Ježiša, že tam ostane dlhšie, ako myslel alebo plánoval, a je napísané, že Ježiš tam zostal ešte 2 dni. Nevieme, čo sa stalo s obyvateľmi Sichara potom. Či tam neskôr vznikol cirkevný zbor, alebo ako sa táto návšteva Ježišova vo vzdialenejšej budúcnosti vyvíjala. Táto udalosť a forma jej zápisu v Evanjeliu, 7 vied povie Ježiš a žena 6+1, evokujú zásnubné scény zo starej zmluvy. Jakob a Ráchel sa stretli pri studni. Mojžiš tiež pri studni si našiel manželku. Títo všetci mali nečakané zásnubné rozhovory pri studni. Celý náš biblický text prám básnicky je parafrázovaný našim kazateľom Danielom Pasterčákom v jeho výklade Jána. Veľmi dlhý, hutný, obrazný text na všetky hnutia mysle všetkých zúčastnených. Dôležitý je aj pozitívny dopad tohoto stretnutia. Sicharčania chceli, aby u nich ostal. To je zaujímavé. Masovo ľudia uverili Ježišovi v úplne prekvapivom kontexte. Nemôžeme sa vyjadriť ku všetkým Ježišovým a ženiným 7 výrokom, ale rád by som povedal poznámky
aspoň niektorým. Druhý Ježišov výrok vo verši 10 znie v novom preklade: Keby si poznala Boží dar a vedela, kto je ten, čo ti hovorí, daj sa mi napiť, ty by si požiadala jeho a on by ti dal živú vodu. Tu Ježiš pomenoval zmysel stretnutia, poznanie Božieho daru a vedela, kto je ten. Náhodné stretnutie dvoch cudzích ľudí na odľahlom mieste. Aký má význam? V horúčave dňa nastáva situácia, ktorá má zmysel a význam. Banálna životná situácia dostáva veľký význam. Sú situácie, keď sa takéto v našom živote deje. Stáva sa tak plánovane a niekedy aj neplánovane. Tu počas tohoto neplánovaného stretnutia sa k tejto žene priblížil Boží dar. Boží dar sa k nám približuje v situácii momentov kairos, keď sa niečo deje, momentu milosti. Väčšina nášho života prebieha v čase, ktorý sa volá chronos, keď sa nič vážneho alebo zásadného nedeje. A niekedy vstupuje do nášho života ten Boží teraz, Boží moment kairosu. Je veľmi dôležité, aby sme tieto momenty spoznali a precítili pod vplyvom Božieho ducha a vedeli, že teraz sa máme rozhodnúť. Teraz je kairos. Ako spoznáme Božie teraz v našom živote? Niečo mimoriadne sa deje. Žid sa prihovorí Samaritánke pri studni, kde obaja sa nemali v danú dennú dobu vôbec nachádzať. A to božne spolu debatovať. Boží dar sa deje v kontrastoch. Žid a Samaritánka. Žena a muž, smed a voda. Ak udupeme vo svojich životoch k príležitosti k prijatiu Božieho daru, nedostaneme ho. Ten, kto pije z tejto vody, bude znova smedný, hovorí Ježiš v 3. výroku. Voda je to, čo telo potrebuje zvonka a nedokáže si ho vyprodukovať samé zo seba. Voda sa telu míňa a musí si ju telo doplniť, inak zomrie od smedu. Smed a voda, túžba a naplnenie túžby. Je to Ježišova odpoveď na dvojznačné slová ženy, ktoré majú taký znak flirtu. Pane, ani vedro nemáš a studňa je hlboká. Odkiaľ teda máš živú vodu? A zdá si ty väčší ako náš otec Jakob a tak ďalej. Žena veľmi dobre pozná význam slov, že každý, kto pije z tejto vody studničnej, bude opäť smedný. Jej telo i duša poznajú tento smed, telesný, ale poznajú aj duchovný smet. Rozdiel medzi týmito dvoma smedmi a podobnosť medzi týmito dvoma smedmi vystihol jeden básnik, Lautrémont. To, že sme nešťastní, sa zdá iba našim túžbám. Túžby pridávajú k stavu, v akom sa nachádzame, útrapy vyplývajúce zo stavu, v akom sa nachádzame. Keby sme tie útrapy podstúpili, neboli by sme už pre ne viac nešťastní. Mali by sme už iné túžby, zodpovedajúce novému stavu. Ten, kto sa napije,
bude znova smedný. Ježiš ponúka nový prameň. Ten, kto sa napije z vody, ktorú mu ja dám, iste nebude smedný na veky. Ale voda, ktorú mu dám, stane sa v ňom prameňom prúdiacej do večného života. Ako sa to môže stať dnes? Prameň, ktorý Ježiš ponúka, je v nás. Zrodenie človeka z Boha. Kristus je cestou k prameňu. Ježiš nám dáva účasť na jeho bytí. Vierou pijem istotu, ktorá nie je moja a nie je zo mňa. Vieru, že pod povrchom môjho života je v Ježišovi Kristovi prítomný ten nevysychajúci prameň. Pre náš duchovný život je dôležité si uvedomiť, že žijeme v dvoch situáciách. V situácii aktu a procesu. Situácia aktu je ten moment kairos, vtedy sa deje zlom, vtedy dochádza na križovatke života k vykročeniu jedným smerom. Vyberáme si cestu, po ktorej pôjdeme. Ale nemôžeme ostať stáť celý život na križovatke, lebo vyhlásiť, že duchovný život je pobyt na križovatke. Duchovný život je cesta, pre ktorú sme sa rozhodli a teraz kráčame po nej so všetkými zákutiami, hrbolmi, výšinami, nádhernými výhľadmi, ale aj temnými údoliami. Kráčať po ceste je proces. Tento proces kráčania po ceste je ten nevysychajúci prameň, ktorý sme dostali od Ježiša Krista, keď sme na križovatke vykročili na cestu označenú nápisom Ježiš Kristus. Amen.